Drahí priatelia, vítajte pri našom dnešnom rozhovore. Dnes máme tu česť privítať v našej relácii prvú ženu, významnú osobnosť slovenského športu a politiky, bývalú profesionálnu tenistku a poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky, aktuálne pôsobiacu na ministerstve športu a cestovného ruchu Slovenskej republiky, pani Romanu Tabakovú. Pani Tabaková, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie a ďakujem, že ste povedali moje meno správne, tak ako som ho teraz zmenila. Predtým, než začneme náš rozhovor, rád by som sa krátko dotkol aktuálnej, ale veľmi kontroverznej témy z olympijských hier v tomto roku, teda v roku 2024 v Paríži. Budeme sa takisto venovať aj vášmu priezvisku, ale teda aktuálne. Dve športovkyne Imane Kelly z Alžírska a Lin Yuting z Tajvanu súťažia v ženskej boxerskej kategórii, aj keď majú mužský chromozom XY. Teda narodili sa geneticky ako muži, no v ženskom tele. Nepodstúpili žiadnu operáciu, jednoducho sa tak svojim rodičom narodili. To je teda asi určite veľmi dôležité povedať. Táto situácia však vyvolala veľkú diskusiu o spravodlivosti a rovnosti v športe. Športovkyne rozdávajú tvrdé rany, ich superky končia zápasy s plačom. Jedna skupina tvrdí, že by súťažiť nemali vôbec a druhá, že na to majú plné právo. Realitou však ostáva, že Medzinárodný olympijský výbor povolil ich účasť na základe ich ženských pasov a identifikácie ako ženy, aj napriek tomu, že napríklad na majstrovstvách sveta v boxe súťažiť nemohli. Pani Tabaková, vy ste žena? Áno, ja som žena, mám ženské pohlavie a aj cítim sa ako žena, to je veľmi dôležité povedať. V prvom rade by som chcela povedať že olympijský výbor nechráni ženský šport. Toto, čo sa deje na olympiáde, počnúc od otváracieho ceremoniálu, je niečo katastrofické. Je to výsledok progresívnej politiky v Európe. Ja som už spomínala, že toto je politika Macrona vo Francúzsku, von der Leyen, predsedníčka komisie, Biden v Amerike. Už to vidíte na tých zákonoch, že deti si môžu meniť pohlavie. Je veľmi dôležité, aby ste o tom hovorili. Ja som jedna z mála političiek, ktorá sa nebojí povedať, že trans žena není žena. To neznamená, že mám niečo proti tej osobe, ale proste DNA nepustí. A ja som mne veľmi ľúto, že olympijský výbor nechráni ženský šport a že sa nepostavil na stranu žien. Lebo keď fyzicky vidíte tie ženy v tých ringoch, vy vidíte, že majú aj iné svaly, iný švih. Tá Talianka, to bol jej celoživotný sen, aby získala medailu na tejto olympiáde. Tvrdo makala. Neviem, či viete, ale zomrel jej otec a vlastne ona pred každým zápasom si púšťala jeho video, ako ju povzbudzuje a proste zmarili jej sen a pre mňa to je ako keby týranie žien v priamom prenose. A to, že olympijský výbor nerešpektuje ako keby výsledky pohlavia toho testosterónu, že vlastne im zistili, že majú chromozóm XY, ženy majú XX, tak tam nie je o čom, lebo tá matematika to DNA nepustí. A je to na rozhodnutí toho olympijského výboru. Pred olympiádou som aj spomínala, že plavkyňa Lia Thomas, ktorá sa narodila ako muž, ona vlastne plávala za Division 1 školu Penn State. Ona chcela plávať na olympiáde medzi ženami a to je úplný rozdiel, keď aj boli na tých pódiach a tak a toto zatrhli. Takže to som veľmi vítala. No a tieto boxerky tomu absolútne nerozumiem. Nie je to fér. To neznamená, že pociťujem nejakú nenávisť alebo niečo, že by som prijala zle tým boxerkám, ale ide o to, že oni by nemali čo štartovať na olympiáde proti ďalším ženám. Je mi to veľmi ľúto a je to o tom, akí ľudia sú na tom olympijskom výbore. Čiže tvrdíte, že vôbec by tam nemali štartovať? Podľa niektorých je práve toto tá pravá cesta k rovnosti medzi pohlaviami. Ako toto vnímate vyjadrenie? Pozrite, olympijský výbor mal jednoznačne rešpektovať rozhodnutie Medzinárodnej boxerskej asociácie. Asi niečo na tom bude, keď ich nepustili štartovať a bojovať minulý rok na majstrovstvách sveta. Tam už máte prvý taký ten krok, že oni si to všimli. Takže toto je presne to, čo nazýva Progresívne Slovensko, že rodová rovnosť, láska, rešpekt a potom zistíte, že na tej duhovej vlajke pridali ďalšiu farbu, ktorá reprezentuje nebinárnosť, úplne vymyslený výmysel tejto doby,
že tak posúvajú tie hranice, tak chcú ako keby znetvoriť mysle našim deťom, aj tela, to je o tom, čo všetko hovorím, že v tých zákonoch, ako sa to pretavuje do tých zákonov z toho západu. No a vlastne u nás máme túto extrémistickú progresívnu stranu, ktorá to u nás ako keby prezentuje pod záštitou lásky a rešpektu rodovej rovnosti. Proste je to niečo, na čo treba poukazovať a treba sa proste tomu postaviť. Vy ako žena športovkyňa, pamätáte si nejaké takéto situácie zo svojich zápasov, kedy ste museli superiť? Ja keď som bol menší ešte, my sme zhruba rovnako starí. Vy ste čo športoval? My sme zhruba rovnako mladí. Tak som. Ja som nešportoval, ale pamätám si ešte z detstva, že takéto ženy sme neoznačovali, že toto je XY alebo niečo, ste sme boli mužatky. A teraz vy ste zažili niečo podobné so svojím športom, mali ste nevýhodu? Áno, ja už som to aj spomínala, že ja keď som vlastne hrala na VTA okruhu a tiež na ITF okruhu, bola tam jedna nemecká tenistka Sarah Gronert, ktorá myslím, že sa narodila s obidvomi pohlaviami, niečo také proste bolo očividné, že má v sebe takú tú mužskosť, mala aj taký ten ohryzok mužský, mala aj tú silu a na tých turnajoch mi bolo ľúto, bolo veľmi veľa dievčat, ktoré jej robilo zlé, alebo ktorí ju nejako odsudzovali, ktorí na ňu zle pozerali, ktorí chceli, aby sa cítila zle medzi nami. Ja som taká nikdy nebola, vždy som to brala toho človeka s láskou, ale bolo mi ľúto, že prečo môže štartovať medzi nami, lebo ja som proti nej nikdy nehrala, tak hrala som vedľa nej. Aj si ľudia môžu pozrieť na Instagrame. A je to očividné, že má v sebe ten mužský hormón. Proste tá sila, proste aj taký ten hlas, keď prehovorila, tak ste vždy boli takí, že wow, ona si vždy napojila krásne dlhé vlasy, akože starala sa o seba. Ale ona ukončila kariéru v ten istý rok ako ja, ona bola nejakých 110 na svete, ja som bola 240 a ja si osobne myslím, že ona skončila nielen kvôli zraneniam, ale aj kvôli tomu, že sa už zle cítila na tom okruhu, lebo nebolo to fér. Ale tuto opäť vidíte môj postoj, že keby bolo na mne, že rozhodnutie, či má Sarah hrať na tom okruhu, ja by som povedala, že nie, ale keď už ju akože pustilo to ITF alebo VTA to vedenie, tak ju rešpektujem ako človeka a nebudem ju akože za to nejako nenávidieť, beriem to ľudsky, ale proste nie je to fér. Ste to videli na tom kurte, proste, presne ako ste povedali, že bola taká mužatka a keď tam raz hrala proti takej obyčajnej žienke a to ste videli, tie svaly, ten švih, ten hlas pri tom, ako kričal pri tých úderoch. Takže to mi bolo ľúto a už vtedy mi to bolo divné a vlastne a touto politikou sa to všetko stupňuje. No a ste to videli na tom otváracom ceremoniáli, proste obnažené genitálie, travesty show, tam tancovali deti a stále nechápem, prečo do toho musia zakomponovať deti, o čo im ide. Ako aby tie deti chceli byť drag queens alebo travesty show. A včera som mala jeden rozhovor a som mala takú pripomienku, že stále častejšie sa objavujú, že bývalí muži chcú ísť do ženského športu, ale nemáte toľko prípadov, že by žena chcela ísť do mužského športu, lebo tam by nemala vôbec šancu. Viete čo myslím, že trans muž. Predstavte si, že ja by som sa teraz cítila ako muž, tak si proste, neviem, dám si nejaké blokátory, hormóny a predstavte si, že by som išla boxovať s mužmi, no tak ma zlinčujú. Hneď by som prehrala. Toto je to, že je to útok na tie ženy. Že tie ženy nakoniec v tomto prehrávajú. A toto mi je divné, že nevidíme trans mužov toľko v športe, ale trans žien v ženskom športe, to je tam toho plná kopu. To musí byť ako keby nejaký defekt, že si potrebujete vybíjať zlosť na tých ženách a idete pretekať so ženami, ktoré sú očividne od vás slabšie. Teraz sa už objavujú také rôzne teórie a aktuálne aj dosť preberané, predovšetkým na sociálnych sieťach, ktoré najviac ovplyvňujú mladých ľudí. A dokonca som videl videá, kde ženy hovoria, že mužov vôbec nepotrebujú. Ako sa k tomuto staviate vy? Mala by byť tá rovnosť, alebo absolútne vybraciať? Tak je to uhol pohľadu, sú ženy, ktoré sa cítia dobre v role feministky, ktoré povedia, že mužov nepotrebujú. Ja medzi tie ženy nepatrím, ja nie som feministka, pre mňa je vždy hlava rodiny muž. A je to niečo, k čomu som bola vedená, k čomu ma aj viedol môj tréner alebo rodičia. Proste aj ten šport, preto veľa ľudí vyzývam, vedete deti k športu. No a tá rodová rovnosť, tak potom, ak sa bavíme aj napríklad o kvótach, tak potom by mali byť jednoznačne, nie že by mali byť, ale ak by to teda prešli tie kvóty o rodovej rovnosti, tak potom ženy by mali byť aj smetiarky, aj tí, čo robia cesty. Viete, že nie len na tých vysokých pozíciách, čo sa týka biznisu, ale potom všeobecne rovnosť. A to už nie je práca úplne pre ženu.
ale ja som toho názoru, že žena môže dokázať, čo si zaumieni, čo by chcela. Aj viem, že žena vie zvládnuť veľké biznisové pozície, ale predsa ten život tak zariadil, že žena má v tom živote nejakú úlohu a muž má nejakú tú úlohu. A toto ja plne rešpektujem. Ak niekto je tohto názoru, tak ja mu to nebudem brať. Toto je môj názor, ale ak by išlo, že by sme mali o tom hlasovať v parlamente, tak by som jednoznačne sa postavila za môj názor. Takže to je to, čo hovorím, že treba ako keby bojovať s láskou a hlavne v miery. A Progresívne Slovensko veľmi extrémistická strana, ktorá je neskutočne agresívna, ktorá rozdeľuje, nerešpektuje prezumciu neviny. Oni keď si zaumienia, že ty patríš do basy, lebo tak vyzeráš a ja si myslím, že si to urobil, tak toto je to, čo oni hlásali na tých protestoch a z toho vzniklo, že postrelili premiéra 4-krát a s Božou milosťou tento atentát prežil. Proste oni klamali, zavádzali na tých protestoch, ľudí burcovali s niečím, čo bolo všetko legitímne, lebo vlastne títo ľudia, ktorí sú v parlamente, tak boli demokraticky zvolení v parlamentných voľbách. Progresívne Slovensko dostalo menej hlasov. Takže oni sú za týmto rozdeľovaním tejto spoločnosti. A ja som stále taká z toho rozčarovaná, že stále sa musím opakovať, ale treba stále o tom hovoriť. Na začiatku som sa opýtal. A prepáčte, že to chcem povedať. V jednom rozhovore Šimečka presne potvrdil, že oni sa budú naďalej venovať týmto tranzíciám. Ako to on normálne povedal v rozhovore s pánom Gánanom. To je všetko dohľadateľné. To je proste tichý zabijak. A keď povedal pán Fico, že sú rakovina v našej spoločnosti, áno, ich ideológia a ich politika je rakovina spoločnosti. A samozrejme, že naša kultúrna obec a naši herci si to hneď zobrali, že pán Fico nás nazval rakovinou. Nikoho nenazval osobne rakovinou, ale to, čo oni hlásajú a tú ideológiu. A za tým ja presne si za tým stojím. Teraz zase sa dostaneme v takej tej trošku inej téme, teraz ja by som to išiel také viac náhodnej. Vy ste si, ako sme na začiatku spomínali, zmenili svoje priezvisko z Tabak na Tabaková. V prvom rade ma zaujíma, prečo to bolo vo formáte Tabak a nie Tabaková už predtým. Bolo to vo formáte Tabakové, všetky moje športové výsledky mám pod týmto menom, aj či to bol semifinál Wimbledonu juniorského alebo semifinále Roland Garros vo štvrť, všetky tieto výsledky mám pod týmto menom. V roku 2010 som si to zmenila z takého marketingového dôvodu, aby to meno bolo zvučnejšie. Predsa v tom športe si viete pomôcť tými sponzormi, takže to z takého svetového hľadiska. No vlastne postupne po 14 rokoch, aj odkedy som členka Matice slovenskej, veľa ľudí mi to písalo aj v tých komentoch a som to aj tak cítila, že je to také mužské, silné priezvisko a chcela som ísť naspäť k svojmu ženskému priezvisku, chcem sa líšiť od političiek z Progresívneho Slovenska a chcem byť viacej ženou, chcem vlastne ako keby ovplyvňovať tú mladšiu generáciu, že buďte hrdá na to, že ste žena, buďte hrdí na to, že sme Slovania, že Slovania si môžu k tomu priezvisku dať to ová, takže nechceme sa podobať na niečo, čo nie sme a ja sa veľmi teším tejto zmene a hlavne aj to, že som členka Matice slovenskej, podporujem Slovenskú národnú stranu, tak by som mala mať toto ženské meno. A sa veľmi tomu teším, aj to dobre to znie, keď to počujem, je to fakt zmena. Aktuálne už nepôsobíte ako politička, aktívna teda poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky. Darí sa vám ale nejako zasahovať do politiky aj napriek tomu, že už teda nepôsobíte ako aktívna poslankyňa? Áno, tomuto sa veľmi teším a ľudia to môžu aj vidieť na sociálnych sieťach, že keď nie som poslankyňa v parlamente, tak mi prešli tento rok zákony, vlastne podnety, ktoré som dala SNS, čomu sa veľmi teším, že príjmajú tie podnety od ľudí. Zákon bol schválený, zvýši sa príspevok na pohreby skoro o 150%. Od januára by to malo byť 200 eurový príspevok. Doteraz to bolo dlhých nejakých 15 rokov, len 70 eur. Takže to je niečo, čo som im vlastne dala a dali to do parlamentu a sa to schválilo. Taktiež sa schválil zákon na ochranu lyžiarov, že deti, vlastne mládež do 18 rokov bude musieť povinne nosiť helmu. Ten zákon je teraz v parlamente. Takže tomu sa veľmi teším, že som aj naďalej aktívna a hlavne, aby ľudia videli, že mi na tom štáte záleží, aj keď nie som poslankyňa alebo keď nemám nejakú vysokú funkciu. Ja si naďalej robím svoju prácu a to ma veľmi teší. Tá politika vás musí naplňať a hlavne pre mňa je to také poslanie a tá služba ľuďom. Koľkokrát to nie je príjemné, ale
Proste tieto výsledky ma to neskutočne teší. Tak ako mi napríklad pred pár rokmi ústavnou väčšinou prešiel zákon o ochrane cyklistov. Za tento zákon ešte hlasovali ako poslanci Pellegrini, Fico, takže tie zákony boli dobré a ten výsledok ma vždy teší. Tak ako športovca, že na niečom pracujete a potom dostanete za to medailu alebo nejaký výsledok.